Takže prvá otázka je, ktoré osobnosti už v roku 1916 vytvorili Československú národnú radu a zaslúžili sa o vznik Československa? Štefánik, Masaryk a Beneš. Dobre. Slováci sa k Československu pripojili 30. októbra deklaráciou. V ktorom meste ju prijali? Martine, preto to je Martinská dohoda. Ako sa volala zmluva, ktorá vymedzila hranice Československa s Maďarskom? Trianon. Trianonská. Dobre. Ktorý slovenský politik sa ako prvý stal československým premiérom? Hoďa, Urban Hoďa. Takže ešte raz, ako sa volal? Krstným menom?